Materské, najštedrejšia dávka zo sociálnej poisťovne. Táto dávka vám môže vyplatiť aj vyše 2300 eur mesačne. A netýka sa len mamičiek. Materské dostáva žena po pôrode, ale aj otec či iná osoba, ktorá sa stará o dieťa do 3 rokov, ak spĺňa podmienky poistenia. Vypláca sa vo výške 75% denného vymeriavacieho základu. Maximálna denná dávka v roku 2026 je pri 30-dňovom mesiaci vychádza na 2254 eur mesačne a 2329 eur mesačne pri 31-dňovom mesiaci. Výška materského pre živnostníka s minimálnymi odvodmi v roku 2026 je približne 17 eur na deň. Mesačne to predstavuje 528 eur pri 30-dňovom mesiaci alebo 596 eur pri 31-dňovom mesiaci. Materská dovolenka štandardne trvá 34 týždňov. Ak ste osamelá matka, predĺžuje sa na 37 týždňov, o čo treba požiadať, a pri narodení dvojčiek alebo viacerých detí naraz trvá 43 týždňov. Podmienka na nárok tejto dávky je minimálne 270 dní nemocenského poistenia za posledné 2 roky. Narodenie dieťaťa prináša radosť, ale aj zodpovednosť. Z 2 živiteľov sa zrazu stáva jeden a domácnosť je zraniteľnejšia voči úrazu či chorobe. Práve preto má v tejto chvíli zmysel zabezpečiť príjem toho, kto rodinu živí. Vypočítajte si materské aj iné dávky na fintipy.sk. A ak chcete vedieť, ako ochrániť príjem rodiny, napíšte nám. V ďalšom videu sa pozrieme na ošetrovné OČR.